Dobrý deň, mám pred sebou štatistiky z roku 2013, čo sa týka Trenčianskeho kraja. Veľmi zaujímavé čítanie, dobrá správa sa tu prelína so zlou. Tak Trenčiansky kraj má 592 394 obyvateľov, čo je dosť, čiže skoro 600 000. A v Trenčianskom kraji sa v uplynulom roku narodilo 5396 živých detí, čo je viac o 251 ako v minulom roku. Čiže skoro 5400 živých detí sa narodilo, čo je veľmi dobrá správa, toľko ľudí pribudlo. Ako Pán Boh povedal, množte sa. 65% týchto detí sa narodilo v manželstvách, to znamená, že je tam dobrý predpoklad, že dieťa bude môcť dostať všetko, čo potrebuje k zdravému vývinu. Priemerný vek živorodičky bol 29,9 rokov, čiže 30 rokov. Priemerný vek. A 1810 detí sa narodilo matkám vo vekovej skupine 25 až 29 rokov. Čiže to ani zďaleka nie je polovica. Takže dobre. Ďalší údaj je 330 detí sa narodilo s pôrodnou hmotnosťou do 2500 gramov. Čiže pribudlo o 251 obyvateľov viac ako rok predtým. Teraz smutnejšia správa. V roku 2013 zomrelo 5680 obyvateľov Trenčianskeho kraja a z toho polovicu 52,2% tvorili muži. Priemerný vek zomrelých mužov bol 69,89 rokov, čiže 70 rokov priemerný vek. Zomrelé ženy mali v priemere 77,91 rokov, čiže 78 rokov. Vidíte, že muži zomierajú skôr a ženy žijú dlhšie. Asi aj preto, že muž bez manželky, keď žije celý život, sa nevedel o seba postarať. Ale je to všetko v Božích rukách. Najviac obyvateľov zomrelo na choroby obehovej sústavy 2966, čiže mali srdcovo-cievne problémy a väčšia polovica zomrela práve na srdcovo-cievne problémy. Druhou najčastejšou príčinou boli úmrtia nádory 1491 osôb. Aj my v cirkvi sa modlíme za ľudí, ktorí sú chorí. Prosíme Pána Boha o uzdravenie alebo zlepšenie zdravotného stavu. Máme zaznamenané prípady, kedy skutočne došlo k uzdraveniu. A niektoré zatiaľ naše modlitby nie sú vypočuté a iných sa stále ešte modlíme. Myslíme si, že keď človeka vieme aj fyzicky teda takto stabilizovať, aj psychicky hlavne, že vie, že má v nás oporu, že nám nie je ľahostajný, že nie je len číslo na chodbe nejakej nemocnice, ale že príde napríklad k nám na bohoslúžbu a sa spýta, čo ako, tak máme ten záujem a verím, že tie modlitby majú svoj význam. Ďalší údaj, na choroby dýchacej sústavy zomrelo 334 obyvateľov. A potom sú tu ešte nešťastné náhody, úmrtia, utopenia, zomrelo 243 obyvateľov v celom Trenčianskom kraji. Takže to sú nepríjemné čísla, také smutné, lebo každé jedno číslo to je vlastne jeden osud. Jeden životný osud a jeden ukončený život.
Ďalšie štatistiky, ktoré uvádzajú, je v minulom roku sa vysťahovalo z Trenčianskeho kraja 2743 obyvateľov. Z toho 283 išli priamo do zahraničia. A prisťahovalo sa 2262 obyvateľov, čo je podstatne menej. Tí, ktorí sa prisťahovali, 26% bolo zo zahraničia. Najviac obyvateľov sa do nášho kraja prisťahovalo z Nitrianskeho kraja. Najviac sa vysťahovalo do Bratislavského kraja. Takže tam bude práca, štúdium detí, je to pochopiteľné. Ďalšia dobrá správa je ohľadom manželstva. Do manželstva v roku 2013 vstúpilo 2642 párov. Krát 2, lebo to sú páry, takže máme cez 5200, 300 ľudí sú vlastne teraz šťastnejší a žijú v lepšom stave, ako boli predtým, lebo verím, že manželstvo je požehnaním od Boha a že to je dobre byť v manželstve. Priemerný vek ženícha bol 33,6%. Čo to znamená? Dosť. Priemerný vek nevesty, ktorá vstúpili do manželstva, bol 30,5%. To znamená, že ten trojročný rozdiel, ale je to dosť vek na to, ale je to aj taký zrelý vek, aby človek nevstupoval pocitom takej prvej eufórie a potom chcel rýchle zmeniť partnera. Potom ďalší údaj. Do manželstva vstúpili aj 4 mladí muži vo veku do 19 rokov. A teraz zaujímavý údaj. Ale aj 33 mužov 65 ročných a starších. Čiže 33 mužov 65 ročných, ktorí asi boli sami a našli ďalšieho partnera a tak prežijú ten svoj zbytok života. Verím, že o veľa lepšej kvalite aj pre manžela a manželku. Takže to je dobré, keď stará láska nehrdzavie a že aj v dospelom veku, čiže 65 ročný, 33 mužov takto vedel osloviť nejaké dámy a z toho vznikli pekné jesená staroba alebo jeseň života. Ja mám rešpekt a skutočne obdivujem, že je to dobré rozhodnutie. Zase nepríjemná správa. V uplynulom roku sa uskutočnilo 1371 súdnych konaní v rozvode manželstva. 2/3 z týchto konaní iniciovali ženy. Čo to znamená? Že väčšina iniciovala žena. Asi to bol jej posledný výkrik partnerovi, že tak ďalej to nemôže ísť, ak sa nič nezmení, ja sa musím nechať rozviesť. Nie, že by som chcela, ale musím. Dobrá správa na tom je, že v 104 prípadoch bol návrh vzatý späť, čo znamená, že je možné, že partner pochopil túto výzvu a zúfalosť toho partnera a nejakým spôsobom sa zmenil alebo upravil, alebo ako to nazvať. Čiže z toho sa tešíme. Zase smutná správa. 58% z týchto rozvedených manželstiev bolo s maloletými deťmi. To znamená, že dieťa cíti, kedy chýba jeden z partnerov, jeden z rodičov a cíti takú nepopísateľnú prázdnotu, ale nevie, možno si to v hĺbke srdca neuvedomuje, ale cíti, že niečo nie je v poriadku. Aj keď ten druhý partner, životný partner, verím, že väčšinou to boli ženy, matky, to starali a poskytli mu, čo mohli, predsa rodinu tvoria dvaja ľudia a to sa nedá tak obísť len ľahko. A posledný údaj, taký zaujímavý. Rozvedené manželstvo trvalo v priemere 15,6 roka, avšak každé 5. manželstvo sa rozviedlo po 25 rokoch manželstva.
To je zaujímavé, že po 25 rokov je najväčší úbytok. A prečo? Možno je to syndrom vyhoreného alebo prázdneho miesta, áno, to používame, kedy mladá rodina sa stará o deti a venuje im všetku svoju energiu, čas a lásku, obetavosť. Deti rastú. Základná škola, stredná škola, možno aj vysoká, ale už v strednej škole niektoré odchádzajú na vysokú školu a tam začínajú žiť trošku samostatný život. A keď takto z rodiny odídu deti a manželia ostanú sami a celé 15 rokov boli spolu alebo žili že svoju energiu, pozornosť zameriali na deti, alebo po 25 niektoré prežívajú krízu, že ich život sa cítia nenaplnený, prázdny, že je to o ničom a deti sú už preč po štúdiách, po zahraničiach, po školách, alebo majú vlastné rodiny, tak vtedy musia znova manželia nájsť cestu k sebe, nejakým spôsobom sa zamestnať alebo venovať také dobrovoľné aktivite, aby aspoň v prvých rokoch nemysleli, že sú opustené, nepotrebné a sami. To sa týka aj muža, aj ženy a zvyčajne tento syndrom opusteného hniezda alebo opusteného hniezda je silný a treba opäť nájsť odvahu, nájsť tie veci, ktoré nás spájajú. Ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. Som duchovný cirkvi bratskej a tieto štatistiky mňa zaujali, lebo ja som sa pred niekoľkými mesiacmi prisťahoval do Trenčína a keď som to čítal, tak som si uvedomoval, že akú veľkú úlohu môže zohrať nielen cirkev, ale aj ohľaduplná spoločnosť a aj všetky tie aktivity, ktoré nám pomôžu prekonať tie poťaže, životné poťaže, ktoré nás ľudí stretávajú, či veriacich alebo neveriacich. Majte sa dobre a verím, že vydržíte až do konca. Dovidenia.